Rekordman zozbieral drevené tenisové rakety a kolekcia pozostáva z 1260 kusov. 1. júla 2015. Raketa z toho 1885, čiže plus minus pred 100 rokmi od ukončenia výroby bola vyrobená. Je to nepomenovaný nejaký francúzsky kus. Potom už sa to dostávalo do iných tvarov od toho začiatku storočia 1900. Už sa zväčšila hlava, už sa menil výpleť, hlavne tam boli rôzne zmeny, tie konvexy tam pribúdali, kde podľa toho vieme, kedy sa to vyrábalo. Keď vidíme, že je tam nejaký konvex, tak už vieme, že to bolo niekde na úrovni 1890 do roku 1915. Jeden je, že mám rád umenie a toto je také sklbenie športov umenia, lebo tá výroba drevených raket bolo veľké umenie a aj sú to veľmi pekné kusy, ktoré človek zazbieral, veľmi niekedy je vzácne. A prečo zbierka? Lebo nachádzame sa v polyfunkčnej budove Gagarinka a Gagarin a raketa mali niečo spoločné a preto ten symbol rakety som sa nakoniec rozhodol zozbierať a preto to tu dneska je. V galérie sa plánuje na budúci rok v máji otvoriť múzeum, kde by mali byť okrem rakiet aj iné kúsky z tej tenisovej histórie, či to už sú tie presy, do ktorých sa drevené rakety ukladali, alebo nejaké obaly, poprípade nejaké metre, ktoré sa používali volakedy. Takže budeme sa snažiť čo najviac takýchto kúskov okrem rakiet zohnať a dúfam, že verejnosť bude spokojná s tým, čo sa podarilo. Samozrejme, dá sa aj popísať nielen o raketách, ale robím aj dokumentáciu histórii vývoja tenisu na Slovensku, kde sa mi podarilo zohnať už aj niektoré publikované veci, ale niektoré nové veci z múzea z Piešťan, kde ten život tenisový v Piešťanoch bol veľmi živý už na prelome storočí pomaly pred vojnou. Takže aj toto sa pokúsime bežným ľuďom v múzeu zdokumentovať, aby vedeli, aký bol vývoj na celom Slovensku, nielen na západe, ale aj na východe. Takže toto dúfam, že bude nejaký prínos pre ľudí informačne, že to ľudia ocenia, že sa im to bude aj páčiť a bude to mať aj informačnú kvalitu.